A to sa nedá ísť. Matýska. Dámy a panové, my sme došli do pizzerie. Len čakám ťa ešte na jednu kamošku. Dajte si tu. Počkej, akože ja akože otvorím dvere a som, akože akurát som prišla a ty ma budeš akože čakať tam. Čau. Pane, môžeme si dať pizzu? Ne, zmiznite. Akože my sme si tú pizzu dali a akože my sme nezaplatili a on povedal, že zaplaťte a my rýchlo teraz utekáme. Utekaj! Čo sa ti stalo, kamo? Ha? Čo sa deje? A my to musíme preskočiť. No. A môžem ti povedať moje meno? Moje? Je tu Stelka a Matúško, to som ja, čo som to povedal. To je Matúško. Matúško, ja som stále na tom asi umieram. Vieš, ako to spravím, že pôjdem po tej skrinke a potom zoskočím dole. Nedá sa, Stelka, už som na ďalšom leveli. Aha. Hlupý typek. Matúško, už som dala jetpoint, takže nemôžeme sa. Nie také to ide veľmi. Tak. Ale prčí. Hop. Ale zatiaľ... Ako to budem robiť, hop? Však aj ja to tak robím. Hop. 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 A hop. Dal som to. Počkaj, ja som chcela preskočiť ten salám, ale počkáš ma tam prosím. Počkám ťa na druhej strane. Uj. Yes. Yes. Matúško, prosím, počkaj ma. Na tej rančinke. Počkám ťa na druhej strane. Aha. Hop. Hop. Stelka, nehovor to, lebo padnem. Aha. Čo? Ja ťa počkám tu. Tu. Počkám, demen! Demen! Matúška, čo si deje? Neviem. Matúško, mám toto stlačiť? Len potom sa odpovedala. Daj to. Stelka, ale mne sa tu niečo stalo, do prečí. Čo stalo? Matúško, dobre. To, čo vždycky, keď sa ti objaví, no to musíš stlačiť tam, kde sa ti to objavilo. No aha, ja musím stlačiť na čiernu takýmto. Ja som myslela, že skôr na tú červenú. Týpek, čo robíš? Ten kuchár odporný. Hop, tak, a hop. Stelka, ale toto bude ťažké. Aha. Stelka, toto bude ťažké. Yes. Matúško, ja sa varím polievku. Som varila. Matúško, on ma varí. A teraz nemôžeme do tejto vody padnúť. Nemôžeme. Ale prčí. Ne. Kúpi. Teší to dalo nakoniec. Sorry? No? Na chvíľu je tatina pre teba. Čo, však aj ty ideš na tréning? Čo budeš dneska? Ante Rebič či Luka Modrič? Stelka. Matúško, pýtam sa ťa. Ante Rebič. Čierny, dobre. Matúška, ja som si dala z tej vode Demen. na prvý pokus. Ja som to v tej vode dala na prvý pokus. Aj na tejto tyčke to dám na prvý. Toto? Choď tam. Na tejto tyčke. To bude ťažké. Ale kto má demenciu zhodili? Nebude, to ťažké neboj.
prečo idete tak pomalinký? Stelka. Ale viete o tom, že to je ťažké, ľudia. Není to vôbec ťažké, ľudia. No tak trošku to síce je ťažké, ale ako... Ja to môžem už rýchlo, ja som profi. Tu, si spadol. Ja som Matík divný. Matúšku, ja som mal také šťastie skoro. Ja som napadla do vody, do tej. Hej, hlupák! Dement. Pravý. Ja som On ma zhodil! A ja som padla aj bez neho. Ty ľudia ako... Diváci, prepáčte, že vám takto hovorím niečo, ale akože... A ja tu hovorím nadávky. Ja sa zabijem. Matúško, ja to budem hrať. Ja pôjdem pomalinky. Hop, Ako ja? hop, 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 hop. Ja som to dala. Počkaj ma. Dobre, čakám ťa na tej prvej kostke. Na tejto prvej, teda druhej kostke to budem čakať. Čakám ťa na tejto kostke. Došiel. No. Pani? No. Tak ísť domov. No. Matúško, ja nemôžem ťa počkať. Ja som mu nerýchlo preskočiť. Dobre? Rýchlo preskočím, ale som zase na tom lánku, lebo ja som padla na tých kockách, lebo som išla moc rýchlo na tých kockách. Spravíme to teraz ako včera. Stelka. Ja som ťa ale nezhodila, to skoro máme. Ja to mám. A ja. Stelka, viete, že to sú špagety? Ja som padla. To sú červené rovno. Ja som to dal. Oh no. Ale prečí. Ale ja to mám už lepšie. Teraz sa nemôžeš tohoto červeného dotknúť. Ne. My sa nemôžeme dotknúť sekačov. Ja som to dal. Pozor. Padám na tom lánku. Dement. Padám na tom lánku. No. Yes. Stelka. Pozri. Ja si počkam. Idem skákať ako ja tak. A preto sa tak poká. To myslíte vážne? Matúško, ja som... To nemyslí vážne. Matúško, kúkaj, že som padla. Že schoď dole. Že sme to špadák. Aký ten zvuk je príjemný, ako keby si stúpal po čokoláde. Tvrdnutej, úplne tvrdnutej, že? Jak umrem? Nie, ten ako chodíš na... Aha, ja som to dala. To myslíš akože vážne? Ja sa dotknem na tom laseru.
Padne do vody. Na čo by to bol ten motív? Dementi, čo mi to dajú. Čau, Matúš. Čau. Čo tam má? Super. Čo tu robíte? Stelka, ale to bude vo vzduchu tie lasery. Čau, jestli stojí na hlave. No? Ahoj. Je. Máš ísť domov. Čau, čau. Ahoj. Ja sa idem zbaliť. No. Yes. Daddy. Tu tati na maminu. Yes. Čau. No!